Dobrý deň, vážení lekári. Zdravím vás. Aby som vás nezdržiaval, prejdem priamo k veci. V čakárni budete mať takýto kiosk. Už len tým, že ho máte v čakárni, výrazne eliminujete rušivé vyklopkávanie, chaos v čakárni a konflikty o poradí s pacientami. Prečo? Pretože na podobné zariadenia sú pacienti zvyknutí, stretávajú sa s tým na pošte alebo u mobilného operátora. Jednoducho prirodzene prídu ku kiosku, zoberú si lístoček a poradie je jasné. Sú dva scenáre, ktoré môžu nastať. Prvý scenár je taký, že pacient si zarezervuje online termín a príde ku vám na konkrétny čas. Príde ku kiosku, klikne si na tlačidlo Mám rezervovaný termín a vyberie si spôsob identifikácie. Môže použiť QR kód alebo PIN kód, ktorému prišli do e-mailu, alebo môže naskenovať priamo svoj občiansky preukaz a urobi to takto jednoducho. A len si vyzdvihne rezerváciu, kiosk mu vydá lístoček a je zaradený do poradia. No a druhý scenár je taký, že pacient nemá online rezervovaný termín a príde len tak ku vám do čakárne. V tom prípade si zvolí tlačidlo Nemám rezervovaný termín a zvolí si dôvod návštevy, s čím prišiel. Povedzme, prišiel kvôli preventívnej prehliadke, klikne si na pokračovať s preukazom a opäť takto jednoducho sa zaradí do poradia, vezme si lístoček a poradie je jasné. A teraz sa poďme pozrieť, ako to u vás v počítači vidíte vy. Tu v čakárni vidíte, že vám tam čakajú traja ľudia. Vidíte meno, priezvisko, dôvod návštevy a rodné číslo. S tým, že vidíte, kedy bol človek zaradený a tu vidíte, že človek prišiel na rezervovaný termín. Takto vyzerá, keď ku vám príde človek, ktorý rezervovaný termín nemá a jednoducho si kliknite na zavolať. Praktickou funkciou sú online žiadosti o recept. Pacienti vás nemusia kontaktovať osobne či telefonicky a vyrušovať vás tým pri práci. O recept si požiadajú jednoducho pár kliknutiami z pohľadu domova online. Potom, čo pacient odošle svoju žiadosť o recept, vám sa zobrazí v počítači takto. Tu vidíte jeho meno, rodné číslo a obsah žiadosti. Vy samozrejme môžete žiadosť potvrdiť, dožiadať si nejaké údaje alebo zamietnúť. Či už žiadosť potvrdíte alebo zamietnete, pacientovi je automaticky odoslaný e-mail, ktorý mu komunikuje potrebnú informáciu namiesto vás automaticky. Potom, čo potvrdíte pacientovi žiadosť o recept, môžete mu ešte napísať niečo extra. Ako náhle potvrdíte, automaticky je pacientovi odoslaná informácia o tom, že svoj liek si môže ísť vyzdvihnúť do najbližšej lekárne. To, aké termíny dáte pacientom k dispozícii, to, aké dôvody návštev si budú môcť zvoliť a kopec ďalších vecí, si samozrejme viete nastaviť podľa vlastných preferencií, tak aby vám to vyhovovalo čo najlepšie. A samozrejme QLab Zdravie Pro obsahuje aj ďalšie funkcie, o ktorých som v tomto videu nehovoril, nechcem vás s nimi zahlcovať, každopádne veľmi rád ich s vami preberiem, ukážem vám ich či už cez online hovor, klasický telefonát alebo aj na osobnom stretnutí. Takže nechajte nám na seba kontakt, my sa vám ozveme a radi to s vami preberieme.